ešte, aby som vás privítala na veľmi zaujímavom seminári s pánom profesorom Petrom Stanekom zo Slovenskej akadémie vied, poradcom pre veci ekonomické na úrade vláde a... Prosím? Už pre ekonomiku nie. Poradcom na úrade vláde. Pre mňa je veľmi vzácnym človekom, ktorý nám veľmi pomohol na konferencii Energia života s jej prípravou a pre niektorých, ktorých tu vidím, pravdepodobne aj nám otvoril oči. A toto je také voľné pokračovanie, pretože informácie, s ktorými už dlhodobo vystupuje a prednáša ich o tom, že zmeny sú nevyhnutné. Tie informácie máme, koho zaujímajú, ale napríklad ja neviem, ako s niektorými naložiť. Tak som poprosila, či by sme sa mohli stretnúť pri tejto príležitosti, aby sme sa dozvedeli, ako s niektorými informáciami naložiť, ako sa zariadiť v našich osobných životoch, aké kroky môžem ja ako osoba urobiť preto, aby som žila pokojnejšie, aby tlak, dajme tomu politický, náš slovenský, svetový, na mňa nespôsoboval mi traumu, lebo niektoré informácie ma vyrušia dosť. Takže ja verím, že dnes budeme uspokojení. Tým, že je to seminár, nebude to len o tej prednáške, ale aj, ako pán profesor povedal, bude on odpovedať na konkrétne otázky, ktoré vyplynú z nejakých okruhov tém, ktoré sa dneska prednesú. Je to prvý miniseminár, budúci týždeň bude druhý, kde rozoberieme ďalšie témy, lebo pri spoločných rozhovoroch sme zistili, že ten okruh je takto veľký a naše vedomosti, znalosti a také možno to hlbšie čítanie informácií našich šikovných novinárov, ktorí to zakamuflujú, kade sa len dá, pre mňa osobne sú nejasné, takže ja by som rada porozumela, toto si želám aj pre vás. Tým, že sa to bude natáčať, tento seminárik, tak to budú informácie aj pre všetkých tých, ktorí sú pripravení ich prijať. Takže ešte raz vítajte. Ďakujem za pozvanie a za tú možnosť podeliť sa s vami o informácie, pohľady. V podstate platí jedna zásada. Nemusíte súhlasiť s tými informáciami, ale podstatou je, aby vás prinútili zamyslieť sa na nich. Aby ste zvažovali, čo tá informácia znamená pre spoločnosť, pre každého z nás a ako s tou informáciou pracovať. Začnem s tým, že keby nás sledovali mimozemšťania, čož netvrdím, že nesledujú, a pozreli si naše televízne vysielanie, tak zistili by, že najväčšou zábavou a hlavnou činnosťou, ktorú ľudia organizujú, sú zločinecké vraždy, vojnové konflikty, obrovské prenasledovanie jedného druhým a tak ďalej. Vzniká teda otázka, že či v tých médiách naozaj cieľene prezentujeme, nazvime to, negatívnu stránku človeka, a v podstate, ako keby sme o tých iných stránkach hovorili selektívne, áno, ukážeme dieťa, utečenca, ukážeme radostného človeka, ktorý mu pomáha, ale je to otázka vôbec z toho pohľadu spoločnosti na tieto krízové momenty. Druhá skutočnosť je, že a s tým si teraz veľmi robia hlavu sociológovia a psychológovia, všimnite si, ako extrémne narastá objem agresivity v spoločnosti. Na vec, ktorá by pred 10-20 rokmi človek reagoval úplne bežne, povedal by ho, ospravedlňujem sa a tak ďalej. Dneska ten človek po vás skočí a pomaly by vás zabil. To znamená, najlepšie to vidieť napríklad u automobilistov, kde zastavíte na červenej križovatke a niektorí skutočne predvádzajú, že asi sme mali predkov nejakých veľmi divokých, ktorí sa občas pretavia do určitého obrazu. Tretia vec, áno, net je fantastický. Môžete si vygoogliť, čo chcete, ale treba si uvedomiť dve veci. Prvá vec, či tá informácia na tom nete je korektná. A druhá vec, či nájdeme tú relevantnú informáciu v tej záplave informácií, ktorá nám neustále prichádza. Vidíte, že teraz máte 4-ku net, 5-ka net, 6-ka net a tak ďalej, super rýchly net a podobne. Ale stále si kladiem otázku, či informácie, ktoré dostávame v tom obrovskom nepretržitém toku, sú odrazom reálneho sveta a či vlastne nám ukazujú tú reálnu podobu, alebo sú to informácie, ktoré sú, nazvime to, kreatívne upravené.
toho titulu treba vlastne uvedomiť si jednu zásadnú vec. Nie len to, že vlastnícky väčšinu médií vlastní veľmi úzka skupina vlastníkov, ktorá si s nimi môže robiť čo chce a môže ovplyvňovať spoločnosť, ale druhý veľmi závažný problém, ktorý súvisí s médiami, je, že používajú polopravdu. Metóda použitia polopravdy je mimoriadne účinná, ale mimoriadne nebezpečná. Pokiaľ nemáte informácie, nedokážete oddeliť pravdu od lži a v podstate beriete lož a pravdu ako úplne rovnocenné veci, ktoré vytvárajú určitý obraz reality okolo nás. A v takomto prípade potom naozaj, keď sledujete niektoré televízne noviny, tak máte pocit, že sú to len samé vraždy, katastrofy, havárie, deštrukcie, všetko možné. Až dokonca samotní autori začali hovoriť o potrebe dobrých správ, to znamená, ukážeme nejakú mieru ľudskosti, nejaký pozitívny moment a podobne. Samozrejme, neholdujem tomu, čo bolo za minulého režimu, kde ste mali len pozitívne správy o ekonomických, ľudských úspechoch a tak ďalej, takže všetci boli super spokojní, lebo všetko to bolo skvelé. Tá pravda je niekde medzi tým.